Bikoto učí, že byť a milovať nie sú oddelené stavy, ale jedno, a to isté plynutie vedomia. Každý krok, každá myšlienka a každé rozhodnutie nesú energiu, ktorá formuje svet. Láska nie je iba cit, ale spôsob existencie, ktorý sa prejavuje v každom okamihu, keď sa vedomie rozhodne konať s úctou, súcitom a jasnosťou. Láska neprichádza zvonka, ale je vždy prítomná v bytí. Bikoto pripomína, že nie je nutné ju hľadať, pretože nikdy nebola stratená. Stačí ju rozpoznať v jednoduchých gestách, v tichu medzi slovami, v plynutí života, ktoré sa neustále obnovuje. Vedomie, ktoré prijíma lásku ako prirodzený stav, sa prestáva pýtať, prečo je vo svete bolesť. Bikoto vedie k poznaniu, že chaos nie je opakom lásky, ale miestom, kde môže byť láska prinesená. Každý skutok vykonaný s láskavosťou je lúčom svetla, ktorý rozjasňuje priestor, kde predtým vládla tma. Prijatie seba je začiatkom skutočného milovania. Bikoto učí, že kým sa vedomie nenaučí byť láskavé k sebe, nebude schopné plne vnímať a prijímať lásku vo svete. Odpustenie vlastných nedokonalostí, súcit s vlastnými chybami a prijatie cesty, ktorá nie je vždy priamočiara, sú kroky k hĺbšiemu pochopeniu seba aj druhých. Láska sa neprejavuje vo veľkých slovách, ale v tichých okamihoch, keď sa vedomie rozhodne pre pochopenie namiesto súdu, pre pokoj namiesto hnevu, pre prítomnosť namiesto ponáhľania. Bikoto pripomína, že každé teraz je priestorom na prejavenie lásky a každý čin vykonaný s úprimnosťou sa stáva súčasťou harmónie, ktorá presahuje jednotlivca. Byť a milovať znamená kráčať cestou, kde sa rozdiely stierajú a všetko sa spája do jedného celku. Bikoto vedie vedomie k tomu, aby bolo svetlom nielen pre seba, ale aj pre tých, ktorí kráčajú vedľa neho. Ticho, ktoré nesie pokoj, a skutky, ktoré vyžarujú lásku, sú odkazom, ktorý zostáva.